Vítam vás pri mojom prvom YouTube videu. Už dlhšie som sa chcel natočiť video so športovou tématikou. Som rád, že som sa konečne na to odhodlal. Toto video sa bude týkať hybridného športového štýlu, ktorý praktizujem už dlhšie. Som momentálne v príprave na maratón, takže v tomto videu pôjde hlavne o skĺbenie behu a silového tréningu. 12.4.2026 pobežím celkovo môj štvrtý maratón. Bude to ČSOB Bratislava maratón, ktorý chcem odbehnúť v čase za 3 hodiny. Vytvoril som si štruktúru, ktorá obsahuje niekoľko druhov bežeckých jednotiek a silové tréningy. V dni, v ktorých vykonávam tréningy, nie sú pevne stanovené, avšak za týždeň vykonám celkovo všetky potrebné tréningy. Týždne v rámci prípravy mám rozdelené na párne a nepárne. V priebehu videa si vysvetlíme rozdiely medzi nimi. Týždeň, ktorý som natočil, je nepárnym týždňom v rámci mojej prípravy. Toľko k úvodu a ideme teraz na samotné tréningy v tomto týždni. V pondelok som mal na pláne beh v zóne 2 v trvaní 45 minút a silový tréning. Keďže beh je teraz prioritou, tak ak mám v rámci dňa naplánované 2 športové aktivity, tak beh dám ako prvý. Ideálne je mať v takomto prípade čo najdlhšiu pauzu medzi športovými aktivitami. Večer ma čakal silový tréning celého tela. Cvičím momentálne 3-krát týždenne. Tréningový split full body mi vyšla ako najlepšia možnosť v rámci tréningových splitov zameraných na naberanie svalovej hmoty a zároveň skĺbenia to s bežeckou prípravou na maratón. Výhodou je, že pri takomto tréningovom splite stačí cvičiť, ako som už povedal, iba 3-krát do týždňa. Nohy sa síce cvičia v každom tréningu, ale nie je to až v takom objeme. Čiže hoci sa snažím cvičiť blízko svalového zlyhania, tak tie nohy nemám úplne rozbité. Takýmto spôsobom som schopný ísť behať na druhý deň. Väčšina iných tréningových splitov, kde sa aspoň 2-krát do týždňa odcvičí každá partia, je na aspoň 4 dní a v niektorých, napríklad ako vrch spodoch, sú tréningy vyslovene zamerané iba na nohy, čo by mi teraz, keďže behám väčšie objemy, úplne nesedelo. Určite to je možné cvičiť aj 4-krát do týždňa aj v rámci bežeckej prípravy, ale ja chcem venovať väčšinu energiu teraz behu. Silový tréning je číslo 2 u mňa na teraz. V útorok som mal v pláne tempový beh na bežiacom páse. Začal som s 10 minútami rozklusu, potom som išiel rovinky 4x80 metrov v tempe 3 minúty 50 sekúnd na kilometr. Teda išiel som ich rýchlejšie o trochu, než pôjde samotný tempový beh. Medzi sériami týchto roviniek som išiel pár desiatok sekúnd chôdzu. Cieľom bolo trochu si zvýšiť tep, ale zároveň sa neunaviť. Samotný tempový beh bol 1x8 km v tempe 4 minúty 15 sekúnd na kilometr. Pre širší kontext, tak minulý týždeň som mal v rámci tohto tempového behu tréning, kde som išiel 2x5 km v tempe 4 minúty 15 sekúnd na kilometr. Tempo je rovnaké, v súčte sa počet kilometrov tento tréning síce znížil, ale dĺžka jedného intervalu sa predĺžila. Tempo 4 minúty 15 sekúnd na kilometr chodí zámerne, keďže môjim cieľom je zabehnúť maratón za 3 hodiny, čo v prepočte je práve toto tempo aj s pár sekundovou rezervou. Bežiaci pás som mal v sklone plus 1%, aby som simuloval beh vonku, kde je odpor vetru a rozdiel v mechanike odrazu. V stredu som bol behať 1 hodinu v zóne 2. Všeobecne, keď behám v zóne 2, tak sa nadýchujem aj vydychujem nosom. A tep pri každom behu meriam cez hrudný pás.
Večer som ešte odcvičil druhý silový tréning v týždni. Silovému tréningu sa venujem už 7 rokov. Moje ciele v rámci behania som už povedal. V rámci silového tréningu mám 2 ciele. Prvý je robiť to dlhodobo a konzistentne. Tých benefitov, ktorý silový tréning prináša, je niekoľko. Druhým mojím cieľom v rámci silového tréningu je približiť sa naturálnym cvičením v forme Michaela B. Jordana v Creedovi 1. Formu, ktorú tam mal, sa mi okamžite zapáčila. Už niekoľko rokov to mám v merku, že tam by som sa chcel niekedy dostať. Vo štvrtok som bol behať na bežiacom páse po dobu 45 minút v zóne 2. Sklon pásu bol opäť 1%. V piatok som odcvičil tretí silový tréning v rámci týždňa. Silový tréning je v podstate jediná športová aktivita, ktorú mám vždy v rámci akejkoľvek tréningovej štruktúry. Je v podstate jedno, na čo sa pripravujem, silový tréning tam nesmie chýbať. Napríklad, keď som sa pripravoval na Letap Slovakia The Race, teda cyklistické podujatie, tak prioritou bol bicykel, beh bol v úzadí na minime, bol som ochotný sa ho na chvíľu vzdať, ale silový tréning som stále vykonával.
Večer som bol hrať basketbal a na začiatku videa som povedal, že je rozdiel v obsahu v mojom párnom a nepárnom týždni. Striedam basketbal a intervalový beh. Obe sú pre mňa náročné, vysoko intenzívne aktivity. Basketbal určite nie je náhrada intervalového behu v rámci prípravy na maratón. Nie je to ekvivalent. Dôvod, prečo to robím je, že v rámci týždňa sa snažím mať menej takýchto vysoko intenzívnych športových aktivít, ktorých som mal po minulé 2 roky v rámci prípravy na maratón viac. Chcem, aby väčšinu tvorili nízko intenzívne aktivity. Tempový beh mám každý týždeň a to je prvá vysoko intenzívna aktivita v rámci týždňa, aby neboli každý týždeň 3, ale len 2 takéto vysoko intenzívne aktivity, tak ich takýmto spôsobom striedam. V rámci tohoto basketbalu, ktorého zábery práve sledujeme, som bol takmer 5 minút v zóne 5 a 26 minút v zóne 4. Aj tu som tep monitoroval cez hrudný pás. Pre mňa sú v basketbale momenty, kedy cítim, že som na svojom limite, čo je myslím z času na čas fajn a môže ma to posunúť aj v rámci behania. A druhý dôvod, prečo tieto aktivity striedam je, že teraz nie som ochotný sa úplne zdať basketbalu. V rámci kolektívnych športov ma baví momentálne najviac. Ku koncu marca ho však z preventívnych dôvodov na chvíľu vyradím úplne. V sobotu som mal voľno od športových aktivít. Je to niečo, čo som dlho dosť podceňoval. Učím sa zaradiť pravidelne oddychový deň. V nedeľu ma čakal dlhý beh long run bez zrýchlenia. Tu je druhá zmena oproti párnemu a nepárnemu týždňu v rámci mojej štruktúry. V párny týždeň sa snažím ešte ku koncu long runu na pár minút zrýchliť. Čo sa týka samotného behu, tak som odbehol 130 minút v zóne 2. Na záver som si dal ešte 5 minút výklus. Aj tu postupne pomaly zvyšujem minutáž. Takto vyzeral môj týždeň, čo sa týka športových aktivít. Chcem zdôrazniť, že toto všetko je nejaká moja tréningová štruktúra. Snažím sa to urobiť rozumnejšie ako predošlé roky. Stále zistujem nové veci, ako to spraviť, ako to zoptimalizovať. Už aj teraz, keď nahrávam audio k tomuto videu, tak je už ďalší týždeň a ja som opäť pozmenil zo pár vecí v mojej tréningovej štruktúre, lebo si myslím, že to tak bude lepšie a posunie ma to viac. Chcem ešte povedať zo pár vecí, takže do pozadia som dal klipy z cvičenia, ktoré ale nie sú z týždňa, v ktorom som nahrával toto video. Čo sa týka behania, tak behové tréningy sú moja vlastná štruktúra na základe mojich skúseností z predošlých 2 rokov. Čo sa týka silového tréningu, tak tam mám tréningový plán, full body, zakúpený, teda nerobil som ho ja. Prepojenie športových aktivít si riešim sám. Na záver 2 myšlienky. Prvá myšlienka je, že tým, čo som v tomto videu ukázal, sa môžete, ale nemusíte inšpirovať. Celá tá štruktúra je prispôsobená na mňa. Takto to proste robím ja, ale vy nemusíte aj v prípade, že máte podobné ciele ako ja. Určite sú aj iné možnosti, varianty, ako to dosiahnuť. Robte to, čo vyhovuje vám. Druhá myšlienka, respektíve aj otázka je, či sa mi podarí odbehnúť maratón v požadovanom čase. Odpoveď je, že úprimne neviem. Tým, že je to moja štruktúra a nie je to vyskladaný plán od kondičného trénera a nie som pod žiadnym vedením, tak v podstate nemám žiadnu garanciu, záruku, že keď to odbehnem to a to, tak by som to mal dať. Viem ale, že to robím lepšie ako predošlé roky. Venujem sa tomu momentálne najlepšie ako viem a pokúsim sa preto urobiť všetko, aby to vyšlo. Pre toto video je to všetko. Video som natáčal v týždni medzi dátumami 19. januárom až 25. januárom. Mne sa takýto formát videa, súhrn športových aktivít za týždeň, pozdáva najviac. Dúfam, že sa vám video páčilo. Budem rád, keď zanecháte spätnú väzbu v komentároch. Vidíme sa, počujeme sa pri ďalšom videu. Ďakujem za pozornosť.